Nasledujúca reportáž je venovaná drobnochovateľom. Poradíme im, ako čo najlepšie odchovať kurčatá, káčatá a húsatá. Štefan Henžel patrí k skúseným chovateľom hydiny. V stredoslovenskej obci Nevoľné chová zdrobnené, žltohnedé a rodofarebné oravky, franské husy a pyžmové kačice modré. Pred pár rokmi sa mu podarilo vyšľachtiť plemeno rodofarebnej zdrobnenej oravky. Je predsedom klubu chovateľov oravky a tiež školiteľom posudzovateľov hydiny na rôznych súťažiach. Má teda dostatočnú kvalifikáciu, aby teraz poradil aj vám. Čo sa týka tej vodnej hydiny, ak je teda liahnutá prirodzene, tak v podstate všetok servis, to je husatka a kačatka, zabezpečí sa ich matka, buď húza alebo kačica, a vtedy je potrebné zabezpečiť im nejaký priestor, kde teda nebude nejaké nepriazné počasie vplývať na ich rast, no a treba zabezpečiť adekvátne krmivo. Prvé dni je ideálne dávať kukuričný šrot čistý, nakoľko tie husatá aj kačatá prvé 2 dni, 3 ešte vstrebávajú ten žltkový vak, ktorý mali vo vajíčku, čiže oni vydržia tých pár hodín a potom v podstate už začína nejaké 3-4 dní dať tento kukuričný šrot, ktorý vlastne naštartuje všetky tie funkcie pre trávenie a už potom sa môže nabehnúť na nejaké kompletné krmné zmesy. Ideálne pre husy je, keď sa môžu pásť, čiže to je pastevné zviera. Najideálnejšie nejaká veľká záhrada, kde v podstate nebude treba celoročne kosiť, keďže husy to zabezpečia tým, že to pri tom aj vyhnoja a majú tie podmienky úplne ideálne. Dobre je, keď majú možnosť sa okúpať v nejakom jazierku, bazénika alebo potôčiku, ak je teda poblíž. V prípade, že sa mláďatá vyliahnú v liahni bez matky, je to pre chovateľa trochu zložitejšia situácia. Musí im dospelú hus či kačicu nahradiť. Vtedy tie zvieratá v podstate sú odkazané na človeka, ktorý musí zabezpečiť ubytovacie priestory, ktoré sú nejakým spôsobom temperované, čiže nejakou infralampou alebo nejakým iným vykrovacím telesom, aby tam bola teplota aspoň nejakých 32 stupňov ten prvý týždeň a potom každý týždeň o nejaké 2-3 stupne môžeme uberať, až kým teda tie zvieratka nie sú dostatočne odolné a operné narastené, že môžu ísť von. Ideálne je dávať tie zvieratka von, keď je nejakých 15 až 18 stupňov, nie menej, aby teda neprechladli, lebo husatá aj kačatá sú veľmi nachylné na prechladnutie a potom môžu uhynúť. Čo patrí k najčastejším rizikám chovu mladých husí a kačíc? A aké najčastejšie chyby chovatelia robia? Môže byť nevhodný priestor na odchov, buď malý, v ktorom tie zvieratá sú nejakým spôsobom stiesnené, potom vznikajú rôzne neduhy, nejaký kanibalizmus alebo proste ozobávanie si peria. No a potom v tom výbehu, aby teda neboli nejaké prekážky, ktoré nemôžu tie zvieratá tak ľahko zdolať, to je pre nich problém. Alebo nejaká hlboká voda v tých jazierkach, aby sa neutopili, keďže oni ešte nemajú úplne to premastené, to papierie, takže na to treba dávať pozor. Husatá veľmi rýchlo rastú, čiže oni potrebujú aj dostatok vitamínov, aby teda aj tá kostra rastla spolu s tým rýchlym rastom toho tela, aby nenačali krývať, lebo keď začnú krývať tie husatá, väčšinou potom majú problém už dobehnutie, ktoré teda nenačali krývať a treba im podávať nejaké lieky. Čo sa týka krmiva, majú chovatelia dve možnosti. Kupovať krmné zmesi na mieru pre každé plemeno, alebo si vyrobiť zmes doma. V druhom prípade však netreba zabúdať do zmesi pridávať správne vitamíny. Samozrejme ide o lacnejšiu formu krmenia. Vo všeobecnosti však platí, že na prvé týždne sa pre mláďatá odporúča nemiešať vlastné krmné zmesi, ale kúpiť hotové. Pri umelom odchove hrabavej hydiny platí podobne ako pri vodnej hydine, že kurčatá musia byť v teple. V prvom týždni by mali mať v ubytovacom zariadení 35 stupňov, potom každý týždeň môže teplota klesať o 3 stupne. Ja to zabezpečujem takou infralampou, ktorá v podstate im to vie zabezpečiť, svieti na červeno, čo vlastne pre tie zvieratá pôsobí tak ukludňujúce, lebo keď majú biele svetlo, tak potom sú také živšie, potom majú tendenciu si robiť zlé, teda nejak sa ozobávať, alebo proste keď majú to červené, tak vtedy sú tie zvieratá také kľudnejšie a majú z toho aj teplo. Kuriatkám prvý deň teda možno netreba dávať hneď žrať, nakoľko majú ten žltkový vak, ktorý strebávajú, a v podstate prvé jedlo, ktoré dostávajú, tak je kukuričný šrot a variem im na prvý týždeň čierny čaj, ktorý v podstate podporuje aj trávenie, aj prípravy
tie orgány na príjem potravy, takže čierny čaj, taký slabý, nie veľmi silný. Ja ešte dávam do krmiva prvý mesiac probiotika, vlastne propúl, a v podstate to im miešam do krmiva, ktoré v podstate je na báze prírodných extraktov, takže to veľmi dobre pôsobí na ich zdravotný stav, ako aj imunitu. Úhyn mláďat môžu spôsobovať aj mnohé dovezené choroby. Doba nám donesla aj do chovov také neduhy, ako je úhyn mladých zvierat alebo aj starších, no spôsobené to je tým, že sa v podstate otvorili aj hranice a zvieratá sa dovážajú z rôznych krajín, tak nám donesli rôzne ochorenia, ktoré trpia tieto zvieratá, a vtedy teda odporúčam, aby si každý zabezpečil nejaký vakcinačný program podľa určitej schémy a podľa určitých dávkovaní a početnosti ich robil preto, aby dosiahol ten úžitok z tých zvierat, aký si teda zaumienil. Čomu sa pri chove mláďat hrabavej hydiny vyvarovať a na čo dbať, aby boli zdravé? Je taká ako bežná prax, že ľudia dávajú kuriatkám nasekané vajíčka v tých prvých dňoch, čo veľmi ja neodporúčam. V podstate by som to riešil až po nejakom týždni, keď už tie zvieratá prijali určitú potravu a v podstate majú pripravené tie ústrojenstvo na spracovanie aj niečoho takéhoto. A nedáva to čisté, ale mieša to napríklad nejakou strúhankou alebo s nejakou zmeskou, s kukuričným šrotom, a v podstate vtedy kuratá budú ľahšie prijímať a nebudú mať problémy ani so stolicou a nebudú možno ani nejaké tie úhyny. Je dobré, keď sa tým kuriatkám dá nejaký aj štrk veľmi jednej frakcie alebo holubací grít. V podstate je to hrabá jedina, ktorý vlastne žalúdok pracuje na báze, keď tam má skalky, tak to bude rozdrvovať tú potravu. Takže dávať im aj do prímesi toho krmiva tento grit. Je dobre teda tým zvieratám zabezpečiť možno aj živočíšnu bielkovinu nejakým spôsobom, buď nejaké psie granule pomleť a dať im do toho, lebo vtedy budú lepšie rásť a budú také silnejšie. Nesme to byť veľa, lebo ako náhle by toho bolo veľa, si zvyknú a potom budú to hľadať. Hľadajú pierku, vytrhnuté krv a už pôjdu po sebe, takže tam vznikne ten kanibalizmus alebo to ozobávanie, ktoré je dosť časté.